perfektne ste spolu zapadali, vo všetkom ste si sedeli. S tým človekom, na ktorého práve teraz myslíte, ste mali taký pocit ako s nikým iným. Preto ste sa snažili všetko odpúšťať, len aby ste boli spolu, aby bolo všetko dobré. Ako nám ukazujú kartičky, je to naozaj vaša druhá polovička, navzdory tomu, čo sa teraz deje. Je to ako vaša spriaznená duša. Vidím tu muža, ktorý si až teraz uvedomuje, čo mal. Je tu ľútosť. Premýšľa o chybách. Premýšľa o chybe, čo urobil voči vám, ako sa choval. Že sa